to je ukážka toho, ako aktualizovať administráciu na novú verziu témy. Najjednoduchší spôsob je použiť synchronizáciu priamo z repozitóry na GitHub. To druhé je jadro, takže spustí sa synchronizácia a keď dobehne, tak to bude vyzerať zle, čo je normálny stav pri takejto výmene témy. Je to zbyté, takže treba ísť do správy tém, admin téma a len preuložiť, aby si to na novo uložilo nastavenia. Takže všetko je to v poriadku. Dashboard sa nezmenil, lebo ešte treba nastaviť v admin téme iné rozhranie dashboardu. Fungujú všetky tri, takže keď tento nebude vyhovovať, dá sa prepnúť. Jednotlivé panely v dashboarde sa dajú presúvať podľa potreby. Máš tam špeciálnu pre konkrétny pretek, ale keďže vidím, že tam nie je nič, tak je to kvôli tomu, že ešte nie sú aktualizované jednotlivé pluginy, tam treba niečo pridať. Toto sa stáva vždycky po aktualizácii, to treba, aby sa na novo načítali preferencie. Dobre, a teraz na chvíľku to preruším, idem doplniť potrebné súbory kvôli týmto pluginom a za chvíľočku môžeme pokračovať. Takže súbory sú nahraté cez FTPčko. Aby sa rozšírenia pluginov nahrali, treba preskenovať adresár. To sa robí len raz, to sa nerobí pravidelne, to sa robí naozaj len pri takýchto veľkých zásahoch. To znamená, že teraz ľudová 50 má 4 samostatné pluginy určené priamo pre ňu. Čo tam je? Môžeš si nastaviť vlastné farbičky. To je výhoda vtedy, keď sa robí vo viacerých databázach, alebo teda vo viacerých inštaláciách, aby sa to neplietlo. Takže úplne náhodne vyberám, to sa s tým vyhraj, keď budeš potrebovať, to sa rovno zmení. Ešte rozmýšľam, ako by som kanárikovú ti tam dám oranžovú pri tomto preteku, neviem, to treba naozaj sa s tým len vyhrať. Je to urobené takto, akože cez toľko kliknutí kvôli tomu, že toto štandardne vôbec nie je možné a jednoducho je to troška obidenie. Alebo vlastná vec urobená priamo pre nás, takže je to tak zložité, možno do budúcna to spravím nejako inak. Najprv sa to musí testovať, alebo respektíve doplniť všetko, čo tam ešte treba porobiť a potom sa dajú hrať s takýmito detailami. No dáme tam tú oranžovú, aj keď si myslím, že naozaj to už bude moc kanárikové, ale že to ten panel. Keď sa tam žiadna farba nedá, tak sa použijú tie defaultné, čo tam boli predtým. Takže toto funguje. Ešte vlastne jedna vec dôležitá, keď už tam máme tú synchronizáciu s GitHubom, tak vlastne od novej sezóny sa ide na dvojjazyčné weby, alebo teda na 2 jazykové mutácie. Opäť najjednoduchšie, aby sa nemusel použiť FTPčko, tak sa stiahne posun na oficiálny language pack. Inak tieto varovania v tom oranžovom znamená, že tie súbory nie sú použité, preto sa neskopírovali. Máme tzv. Light verziu jadra, nemáme plnohodnotnú. Takže celý systém samo sa to prepína medzi 2 jazykmi. Dokonca sa dajú robiť aj rozličné jazykové tabulky. V jazykoch je možné nastaviť, aby administrácia webu bola vždycky v angličtine, ale z dôvodu testovania prepíname na obidve strany. Teda na obidva jazyky. Myslím si, že to asi všetko.